keď sa to zapnú. No keď som si dala... No, počkaj, takže tu som ja, Zojka Miškufová, Vedáková a dneska 9.2.2012 a... Ideme ich natáčať na teláku. No toto je Saša Švarcová, toto je Fehe a to je Miška. No. No Saška, strašne ťažké. Ježiš. Sexy. A kotrmelec dozadu, kotrmelec dozadu. Kotrmelec dozadu. Stojka, sviečka, nič. Kotrmelec dozadu. Saša. Dajte kotrmelec dozadu. Kotrmelec dozadu. No, konečne. Keď chytím. Môžeme hodiť No, Saša, ideš. Skoro. Kika! Natáčam! More. Tam je Alex Puc taký, no, nič. Veď ho nenatáčaš. Ja viem teraz, no. Detaily. Rob efekty. Hej, ja zabijem Saša. On tu chce mať normálne. Z bicykla. Čo už povedala? Ja. Nebude to trap. No, takže tu je, aha. Dúfam, že to nebolo Ježišmarja, ja sa bojím. Nie som. Ja to vím, že to je ten debil. To je ten debil... Škomund. Ale ne. Ja si tamky. Pohodička. Pohodička. Saša, tá každá šnúrka iná jedna. Tam je on. Kika! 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 Ona sa nás neotočí, kar. Trapas. Jaj. No, Saša, jak si zaveze šnúrku. Očeke, moraček. Zabijete. Kúka, Žigo. Úplne, vieš, ako ona kúka, ale ty kakos. Ona tak, ale počúvaj, ona takto na mňa stáva a ja keby čakala na mňa loptu, ona vieš čo, ona že... A usmiela sa na mňa a pozerala sa na mňa. A ona čaká, že kopne tú loptu. Takže jak odfajčil. Fuj, Anička, ty si mi oplula. Pokod vyjebaný, Anča. A všetko je na tom vidieť. Ne, Saška, mám ťa veľmi rada, lováme ťa. No, neviem, lováme, lebo si nás ojebala. Nechcem tu riešiť naše problémy. Ale uvedám sa! No. Fakt. Dúfam, že si to uvedomíš. Nás sklamala si naše srdce. Aha. Je hostka, ide do akcie. Kurva, hostka. Šapka. Puši. No, Saša, ešte mám stále natáčať, akože... Iži no, Saša. Máme ešte stále natáčať. Ančike, usmev. Sorry, Saša. Keby teraz robila nejaké salto dvojité a ja by som to nenatočila. No, Hoska, ukáž niečo. More, zajebala. Ešte mám zimom brávky, keď ste sa oddialili. Hej. Je, teraz mi je teplo. Hoska, ukáž nejaké To je Sašin mobil, musím natáčať. Alebo nejaký hip-hop. Ježiš, zase učia hento. To každý telčík sa učia toto. Saša, približujem. Toto Zoom. skatkami. Zoom. No, nejaké by ani nechceli, aby sme ich točili, sa tvária.
Hej. Že nás nevidia, akože my ich točíme. Ale to Saša chcela, aby sme ich natáčali. Saška, chceš, aby sme ťa natáčali? Tak sa tvár, že o tom vieš. Vy sa tvárite, že neviete o tom. A že akože... Oni to podľa mňa robia na to, akože vieš. Áno. Čo? Nič ti není rozumieť. Krásne. Ale my hovoríme o tom, že sa tváriš, aké by sme vás My nenatáčali. sme vás natáčali, že my to chceme. Nepovolené. Vieš, že vy sa tam rozprávate a hoci čo. Tvárite sa, že nič. Saška, I hate you, Saška. We hate you. Je to nejaké dlhé. Ups, to som nenatočila. Mala som tam prst do Milan. Ideš! Krásne. A dozadu. No, super. Ja to robím tak, že sa vydržujem jak ty do toku. Keď robím to Hej. Ja to neviem. Ja to robím tak cez Sa tvária, že ich nenatáčam. Nechceš, že som nastaviť nejaký držiak a Tak sa sem položme a budem to natáčať. Počkaj, si položím takto na krím. Anička, to ti nebude držať. Víš a vymažeš, ne? Ježišmaria. Fuj, utri si to, ty kripe. Sorry, zajci. Anička, ty sa aj priblížila. No fajnovo. Už nemám trápiť to. Si trápi. Cool. Anička to oplúva. Ja to potrela.